tohto videjka a toto videjko bude Minecraft Survival System 3.2. Asi je to dobre, crate. Vytvára sa svet. Už sa vytvoril, ok. Takže počkať, takže si musím napraviť ofinu a idem. Ty kokos, ja hrám Minecraft, hoši. Pozor, tu sú nejaké... Ty kokos... Držím v ruke nejakú túto rúžu do prdele. To je hrozné. Ja som survival, mňa survival nebaví, ale tak môžeme si urobiť survival. No, a kde by sme sa zabydleli? Tam na tej hore, si myslím, tam to vyzerá pekne, ale toto je snežná krajina, to je hnusná krajina. Snežná krajina, je to zlé. A tak, no. Ja neviem, čo mám hovoriť. Takže, ja neviem, kde by som sa ubydlel. Čo ja viem? Tak. Kokos. Webka mi padla. OK. Jaj, padla mi webka. Teda webka, kamera. Mobil mi padol, pretože ja tu točím mobilom a musím to dať do videa, lebo ja webku nemám. A ja by som sa chcel s vami rozlúčiť už, lebo už mi dochádza baterka na kamere, takže majte sa fajne a čau.